pri nejakých močkách a absolútne nechcú jesť. Ty to chcem. Máme stoj. Teraz Idem dopreč. No, poďte, aspoň jeden. Poďte, nechceš papať? A ty chceš papať? Chceš papať? Keď chceš niekomu dať, tak daj jemu. Ja vám dám takto, hej? A potom si to spapáte. Ktorému? Daj jaja, jedia. Ty už koľko malo? Daj, je tam viac. Chceš viac? To je málo. Len nič nechcú proste, hej. No tak, oni dvaja. No papkaj. Ty koko, oni sú strašní. Oni sú tak strašní. Nechceš? Chceš? Ty kokos. Načo dávajú toto? Chceš? Ja im to takto nechávam tuto hore. Áno, ideš? Ja som dobrá. Čo to boja? Ty kokos. Ja im to dám toto takto. A potom si to keď tak spapajú. A toto sa akože rovne nedá. No. Jeden ušiel asi. Čo? Ja? Nie, dobre. Ajde. Chceš? Chceš papaničko? Chceš? Chceš? Dobre, dám ti to takto sem, hej? Oni fakt nič nechcú. Takže snažili sme sa dávať tým močiatkám aspoň nejaké jedlo a oni to fakt nechceli. Takže sme sa rozhodli, že im to dáme takto. Hej. Ako prvá chceš? Čo daj ruku? Chceš? Nechceš? Dám vám to ešte... Dobre, to je jedno. Čo, dneska som si to poriadne užila. Čiže ešte pôjdu previesky, čiže... Ja neviem čo ešte. Vidíte ešte jedno videjko. Ale tak ahojte, teda uvidíme sa o ďalších videjkách. Hej? Jen to teraz takto dávam. Tak čaute.